Bohdan. A Timotej. A Alžbeta a Joanka. Set me on fire. How I wish you'd be the victim, so you'd see just how I'm feeling. You better know that I have conditions. I make the rules and make the decisions, and I want nothing less than what I deserve. So you better run before I decide that you are mine. Aj Hriňová ľúbi Bardejov. Skôr sme sa boli pozrieť na Brňovské námestie z táčej perspektívy, ale nečakané udalosti nás donútili podstúpiť o niečo rýchlejšie túto strastiplnú cestu dole. A boli to chlapi. Chádzame do Košic, sa teší. Čaute. Čau. Tu máme naše nové kámošky, zebričky. Tak páni. Ktorý z vás má takéto veľké parohy? Tak aj s okuliarmi som vysoká a čo? Emu! Riadne zviera. Ja som ako druhé. Máme dve emu. Teraz prehlasujem, že v Košiciach je najlepšia zmrzlina na Slovensku. Naozaj musíte ochutnať aj vy.